Prešov, jahodové mesto. Prešov, Eperieš alebo Fragipolis. Mesto mnohých mien, no len jedno ovocie mu dodalo nesmrteľnosť. Jahody. Legenda hovorí o panovníkovi kráľovi Belovi II, ktorý počas svojho putovania krajinou zablúdil do doly. V tom uzrel malú dedinku, ktorá ho zaujala jednou zvláštnosťou. Unavený, hladný a zvedavý, jeho pohľad padol na niečo nevídané. Polia plné jahôd, no nie obyčajných. Boli obrovské, červené ako rubíny. Trblietali sa v rannom slnku ako drahokamy. Kráse nedokázal odolať. Natiahol ruku, odtrhol jednu a ochutnal. V tej chvíli sa zastavil čas. Sladkosť, vôňa, šťava, ktorá mu zaliala ústa, ostal ako omámený. Nikdy predtým nič také necítil. Okamihu plného úžasu učinil rozhodnutie, že toto územie bude jeho. Nazval ho Eperieš, čo v staromaďarskom jazyku znamená jahodové mesto. A tak sa zrodil mýtus, ktorý žije dodnes. V každej vôni, v každom súste sladkej prešovskej jahody.